Čaute všetci, dneska robíme nové videjko. A dneska budeme hrať nejakú novú hru a to je... Totally akurát Battle Simulator. Takže o tomto asi urobím sériu, lebo som počul, že je to výborná hra. Viete sa trošku kúkať do please? No, toto bude asi najviac fajn. Kať. Toto bude najlepšie asi. Takže. Počkaj, dám si najväčší zvuk. Chlapci, sorry, že sa mi trošku sekla kamera. Len musíte počkať, kým sa načíta táto hra. OK, už to ide. Toto je asi nejaká bojová hra. Kampaň. Toto prvé asi. Tu máme pleť 5 kluberov a máme 600 peňazí. Takže. OK, čo robím? Spear thrower. Dáme trošku Dobre. 8 versus 8, alebo oni majú, počkaj. Áno, T. Dobre, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja mám 8, takže to vyhrávam. Ľahko. Jaká dobrá hudba! No. Ja som červený tým. Go, red, go! Yes, vyhrali sme tab. Zaujímavé ovládať. OK. Vy máte asi týchto, lebo Spear Throw, to je čo hádžajú také šípky a vy určite budete hádzať. Takže a ja si dám. A ešte jednoho som klubera na biene. Poď kluber, zabij ich! Tak asi nie! Oni to zabili. Sakra, to neviem či... Aha, hej, toto prehrávame. Počkaj, 3 versus 5, ty kokos. No, 5 versus 0. No, tak dáme štíty, tie budú asi určite lepšie. No, proste štíty, taká stena. A nikto nezomrel, OK, jeden zomrel, lebo asi nie do štítu. Ale OK, dobre, štíty sú lepšie. Dobre im dávate, dobre! OK. No! Také smutné, no! Ty kokos. What the fuck? Toto kdo sú títo dvaja? To sú asi títo a títo? Dáme tak 3 štíty sem. Pár bojovníkov sem. Nouka? Hej, nouka, jak vyzerá moja armáda? No. Prečo máš 4 oči? A títo, ktorí určite budú hádzať tieto OK, už som začal si to omylom. No!
Assemble Avengers! So what the fuck? What the fuck? What the fuck? No dajte ho dole, on je veľmi silný. No ešte jedné. Ó, vidíte to? Ty kokos! Toto není fér! Toto není férkové. Daj to! Yes! No, daj mu! No, teraz budeme kúkať, jak pekne ho to zabije tento šíp. Dobre, to je tak dlhé. No, budeme sa kúkať, čo on vidí. Takto. Hoja! Uka? Do hlavy to bude headshot, perfektný. Do krku. Ty máš čo za šíp? Retardovaný šíp, alebo čo má? Dobre, no tak ty ho dáš. Nie tento retardovaný šíp. Vy ste takí retardi. Keď to nedáš, no tak ťa... Takže zabijem. No, toto musí ho dať. Keď toto nedá, no tak ja prestávam toto video. To bude presne do srdca. Alebo do brucha asi. Radšej, hej. No. Viete čo, ja nechcem prestať toto video, len sme začali. Ty kokos! No tak my sme mŕtvi. Sakra. Do prčnic. Jak ste ho myslí? Je tam bol! Dobre, ešte raz. Dobre, už zabil jedného. To je dosť dobré. Tam sa bíte. Bíte. What the fuck? Ešte raz. Takže, viem, ja si... Yes, konečne som múdrejší než všetci. Co? Nie, ja nechcem tiež brzo. Yes! Videli ste, len potrebujete mať trpezlivosť a máte to. Yes, máme touto! 300, ty kokos, máme, dáme úplne proste. No, a keď oni robia takto, no tak by ich to malo zabiť, nie? What the fuck? Najsilnejšia osoba v Paint. To dali akurát si bol. Vy ste sa sami zabili, ale nevadí, aspoň, že sme vyhrali. Farmári. Hello. To vraví mamut! Sakra, on stojí. Chieftain, to sme ešte nemali. 2 sekerky máš. Tak dáme 2 tebou. 3. No, ideme! Ty malé bábetka! Toto som si úplne istý, že sme prehrali. Yes. Počkaj, mohli by sme použiť týchto, však títo sú OP. Ešte mám. Dobre, tak 5. Čo vám vravím? Len potrebujú dosť dlho. Čakaj. Hej, to je ten problém. No, asi lebo sa sami zabili. Tak skúsime niečo iné teraz. Skúsime týchto stonerov. Ešte sme týchto nepoužili. Bude
budete hádzať ako praví dementi. Ale nie na svojich! Nie na svojich! Vy ste takí dementi! Ty si proste zabil som Tak ešte proste dáme 100 000 kúberov a máme to. Neviem, kto bude stáť 10 centov. No. Toto vyzerá zatiaľ asi najlepšie. Skúsime týchto dementov, 4 dementov zase. Takto ich dáme spolu. Čoooooooď! Čoooooď! Dajte! Ty! Počkaj. Jak to ja ukážem? Tam ten, ktorý zomrel posledný, je taký dement. Neviem, či je väčší dement než ten, ktorý zomrel prvý, ale asi si myslím. Skúsime to zase. Máme ešte jednu šancu. Je to to najlepšie. Vy sa proste sami... Videli ste to? Videli ste tie životy? Oni sa proste sami zabíjajú. Vieš čo, ja budem ten stres. Ja som zomrel hneď! To čo je za bitka? Traja versus 10. Není... Yes! Trpezlivosť. Trpezlivosť je najlepšia vec. Môžeme dať mamuta. Oh my god, to je obrovské. Vy nemáte šancu. Vy nemáte šancu. Ja ho chcem ovládať, Uka. Oh, yes! Charge! Zabite ich! Ty kokos. Vaše poušny mňa nezabijú! Ja proste budem dávať mamuta a budem živý. Mamut. Ešte sme mohli dať jedného cheatmana. No jeho majiteľ, to je jeho majiteľ, vidíte? Len buď ďaleko od neho, lebo jak som ja videl, ho zabijajú, keď... Poď majiteľ! Dobre im dávaš, majiteľ. No a čo mu olízuješ, nič? Týto. Ó, 3000, takže bam. Dvaja majiteľi. Jeden stoner dozadu. A to je všetko. Dvaja majiteľi. Oni sa dobre schovali. Ty kokos, to sú... To kto sú? Títo majú kosu. Taký zvuk. Hej! Nezabij stonera! Ten hnusný mamut. Vieš čo, ja idem za teba. Zomrite! Kosa. Zomrite kosový majiteľ. Neviem. Poďte! Roar! What the fuck?
Melee. Teraz... teraz máme farmerov! Týchto si myslím, že sme videli. Harvester, hej. Len týchto dvoch. What? Čo sa deje? Dobre, no tak je dosť silný, ale nie je veľmi. Ale tento strašiak. Čo robíš ty? Prečo máš? What the fuck? No len máš životy ako hovnenko. No, takže asi dáme tohoto a ešte máme že dáme týchto. A ešte jeden. A máme. Choďte mi, vy dvaje! Ja neviem čo. OK, no tak to nebolo veľmi silné. Tak dajme, hej, tohoto wheelbarrow a máme ešte potom viac. Dáme tohoto ešte, jo, tento je dosť silný, išiel dosť dobre proti mamu, takže... Nie, nezabít svojich vlastných vlastných. No, daj im hlavne! Jak ich tam hádže ten wheelbarrow, dude. No, ale asi sme to nevyhrali. Nie, asi nie. No. Ešte toho daj. Dobre, nie si nubák. Jako Juriko, Miško, Miecko. Takže, skúsime tohoto zase a máme ešte 4. Máme tohoto. A jedného tohoto. Malinkého typa zlíka. Skáč! OK, tak neskáč, úplne si bol zničený s tými, jak sa to praví, šípami. Tak skúsime tohoto zase, lebo ten sa dobre bude vyhýbať proti tým strelcám. No, máme ešte 600, takže dáme jedno z harvestera, niekde randomne. A 100. Tam môžeme dať za to farmera. No, ideme! No! Strelili ho všetky šípy, ale ešte ide! No tak to je dosť dobrý gigačet. Kokos! Nie, nezasekni sa, ja nepotrebujem. Si dement. Ty si taký dement! Ty si sa shodil! Dobre, ešte raz, ale dobre to išlo, len keby sa nezhodil ten dement do vody. A keby bol normálny... No, keď zase spadne do vody, no tak ja ho budem potom. Počkaj, daj. Ja to budem ovládať. Jak som ho zrazil. To je ako dub, to vyzerá trošku ako dub. Ten predtým, ktorý zomrel, tak ten úplne boing. Yes. Katapult! To je katapult! No, máme 3000, takže budeme dať nie jedného, ale dvoch. A ešte mám 600, takže budeme dať harvester a farmera zase. To je trošku taký isté, len bez toho wheelback. OK, to je trošku veľmi OP, ale máme toho strašiaka, takže sme v pohode. Do prčic nie. Alebo hej! Ten katapult určite nemá veľa životov, lebo potom by to bolo trošku veľmi OP.
To smieš, počkaj, na toho sa musím kúknúť, ten vyzerá výborný. Uka. Týchto sme tiež nevideli. Čo robíte s tým? A tento? Čo si ty, král? Budeš môcť. To ti ja vrátim. No. Dáme... 4. To sú healery? To sú asi healery. Nouka, strelajte! Jak si? Ale tak... What the fuck? Ten král ešte nebol mŕtvý, no tak dáme 1, 2, 3, 4 wheelbarrow a jedného harvestera a 3 potion, nie. Tohoto, to je všetko. Choďte môj wheelbarrow, chlapci! Musíte zabiť aj tých healerov najskôr. Aby nemal plus životov. Tak preto tu by bol lepší ten Scarecrow, chlap. Dáme jedného Scarecrowa a pár wheelbarov. No, keď toto prehráme, no tak vymyslím. No hej, toto sme prehrali. Takže dáme jedného Scarecrowa, 2 wheelbarov, jedného tohoto. No, toto vyzerá si dobre. No poďte! Zbite ju! Yes! Yes! No chodź! Yes! Yes! Mne to proste teraz povedalo na Xboxe, že lebo toto hrám cez Xbox, nie cez Xbox ovládač, cez Xbox Game Pass, aby som... No tuto! Funky Farmer! Vyhraj battle s všetkými unitami v Farmeru? No tak to som ja urobil, takže... A povedal som, že... No. Toto je, čo ti poviem. Král. To bolo dobre. Haló? OK. Dobre. Už som sa bol, že som si hra. Takže, teraz mám týchto, takže král. Viem mu dať. Král a 600 ešte. Nie, dáme healera jedného. Pár tuto strelcov. Ešte jedného strelca tuto. A to je všetko. No poď. Oni majú štíty. To čo? Prečo taký veľký damage robia? Však je to len pár, neviem, tých piačov, alebo čo, jak sa to volí. Ešte máme s týmto problém. Nemám. To som ja prekvapený. Čo? Prečo máš taký meč? Král, ty si jaký retard, ale preto si bol silný, teraz si retard. Daj im ty What the fuck? To si kde strelil, ty šípavou, alebo čo? Yes, aspoň, že sme vyhrali, to je všetko. Hoplites.
Máme ešte... Ó, konečne dáme tohoto rytiera. Riť? A... nikoho? No! Nouka, čo robí tento rytier? Vyzerá dosť veľký a silný. Ó, jak sa hodil na nich! Hodil o nich, nie na nich. O, sorry, ale nemám život. Ale dobre im dal. Robí dosť dobrý damage. A mal som si niečo. Král to sa nevyhrá. To čo je? Král je OP ako prdel. Ha? OK. Balista. To sú balisti. Král a král. Dvaja král. Dokončiť, bojím sa, čo robia kráľovstvo. V jednom hite zabili kráľa! Ako sa na toto kráľa? Ty kokos, oni mu aj zlomili všetky kosti v tele. Ty kokos, on vyletel ako nejaká raketa. What the fuck? Tak asi dáme len jedného kráľa. Jeden katapult. Máme ešte 500, dáme jedného healera, neviem na čo, ale dáme. Jedného šípkara má. Bam. A Bard? Neviem, kde je Bard. O! Bard ešte žije aspoň. On král, najlepší nežije. Alebo vyhráme teraz. O, Bardy. Aj tak Bardy nevyzerá, že nič robí proste. Yes! To bolo dobre. Počkajte, musím si niečo dať. Fanta. Minotaur? To je Minotaurus. No. Paratáči, parabí. Iného healera potrebujem. Lukošníka a Bard. Jeden dopredu. Ten je asi distrakcia, alebo tak beží. Tak asi nebude veľmi veľká distrakcia, keď toto robí. Ale máme dvoch kráľov, aspoň že. Dajte aspoň jedného dole, môžete to dostať. Á, dobre. Ty kokos. Haha, jak letel. Oh! No, bam! A ešte. O, a jak ja vyzerám tak bielý. Ja vyzerám ako slnko teraz, nie? Kúkam sa na kameru a vyzerám ako slnko. Zeus! To praví Zeus, nie? Nie som slepý. Jedného balista. Snake Archera. Hoplite. Sarisa. A to je všetko. Ukáž, čo robí ten Zeus. Oh! What the? Dio? A čo je? What the fuck? What the fuck? Huh? OK, ďakujem za odpoveď. Boars and Bears. Musíme dať. Ešte jedného môžeme dať. 800, tu máme dosť na Snake Archera, Hoplite, Sarisa a Shield Bearer. Dáme tých. A ešte jednou Shield. Oh. A to počkaj, to kto je? What the?
Zeus si pohode. Prečo robí môj Zeus backflip? A čo je toto? To ty si urobil? Ty kdo si? Jara. Počkaj, dáme to do slow motionu, kúkneme sa, aké to je epické. Ok, to není backflip, to je proste backflip a naspäť. What the fuck? Oni robia tak veľmi damageu. Oni už zabili Zeusa? Ha? Čo? Ha? To kto je ten s medveďovskou hlavou? Dáme jedného Zeusa, jedného Minotaurus, jedného Balista, jedného Snake Archera. No poď. Minotaur, koj! Mal si zabiť. Vieš čo, ja toto nejak upravím. Ja pôjdem za toho Balista a pôjdem presne mu do hlavy tomuto s medveďovskou hlavou. Do prdele! O! Čo? Ju to nezabilo? Čo je toto? Ty si čo, dement? Ešte raz, keď toto nepojde, no tak urobím niečo iné. Zeus je na nič. Zeus je úplne na nič nerobí tomu. Ja neviem, kto to je. Tomu medveďovi. Kde je ten Baker? Kde je? Ty kokos, to je obrovská sekera. Kde? Kde? Vypadol z mapy? Predstav si. Počkaj, ty si okaďal strelil. Tuto je. Yes! Ty kokos, on má to je ako tí Griffincovi, keď spadli, že konečne. Toto teraz vyhráme, nie? Tak toto nevyhráme, ale dobre sme urobili. No, skúsime len Minotaura. Balista. Skúsime proste 3 Minotaurov. Ty kokos. Neviem, či toto zvládnu 3 Minotaury. Minotauri! Bruh. Zabij aspoň Jarla? Kde je Jarl? Ja som si vymyslel meno Jarl, lebo tak sa mu to hodí. Keď je jeho meno Jarl, no tak ja neviem. No tak dáme aspoň Minotaura. No. Strel do Jarla. Nie, Títo sú takí že oni zabili svojich. Mojich. Nezabili. Ty si nikoho nezabil s tým. Vieš čo?
Táto hra je... No, kedy pôjdete za Jarla? Kedy chcete zabiť Jarla, vy kukuti? What the fuck? Oni sú takí dementi, ja ti neviem čo povedať. Však vidíš? To vraví dementi. Balisti sú dobrí, ale proti Jarlovi nie, aby išli proti niekomu inému. Urobili veľa, ale komu? Týmto, nie Jarlovi. No? No, to je čo ja vravím. Ukáž, kde je Jaro? Kde je? Jaro. Okej, toto je veľa ľudí tam. O? Ja som si myslel, že toto bol Jaro. Kde je sakra Jaro? Toto není Jaro. Kde je Jaro? Aha, toto je. Jako královi. Traja Zeus a jeden Snake Archer. Snake Archer. Okay, what the fuck? No, vyskúšajte im dať. Do hlavy im strčte ten, čo to je, blesk. No, veľmi ste silní. Viete, proti komu ste silní, Zeusi? Proti malým bábetkám. Proti komu ste silní. No-ka. Skoro ste dali Jarla dole. Dali ste jednoho Jarla dole. Dobre, balisti. Ešte máte jednoho Jarla, to viete urobiť všetci spolu. Aj malinký hadík. Trošku ste dementi, lebo ste ho myslí. Tak malo. No, strelte ho do hlavy. Aj keď strelíte... Dostal som achievement. Asi ste to počuli. Mal by som to dostať každé na sekundu, že som vyhral nejaký battle so všetkými ancient unitami. Unity sú tie osoby. So všetkými osobmi z ancient, čo som ja použil. What the fuck je toto? What the fuck? 6000. No-ka. Jaký ste silný? Nie veľmi, jak ja vidím. Ale jediná dobrá vec, že máte na sebe ľudí. Ale nie je dobrá pre nás, prečo ste takí rýchli?
ťa, prečo máš takú obrovskú hlavu? tento tam, tento, kúknite sa na tohoto a tento, takú obrovskú máš hlavu. Prečo? Aby ti vedeli dať ľahko headshot? Hello? Takže zase sa mi to seklo, chlapci. Dobre. Ukáž. Thank you. An introduction to the game. Thank you for playing through our introduction campaign. We will be updating the game with more levels and campaigns as soon as we add more factions to the game. In the meantime, please feel free to check out the adventure campaign, the challenge campaign, or the sandbox mode. More info about what is to come can be found over at our website landfall.say. Landfall. To bolo také ďakujeme a že by som mal vyskúšať potom. Počkaj, takže sandbox, bam, the adventure a the challenge. Ale to budeme robiť v ďalších epizódach, takže dúfam, že sa vám páčilo toto videjko. Majte najlepší deň navždycky, ako vždycky, a majte najlepší deň, okrem Miška a Jarika. Najlepší na svete deň. Milujem vás, ste výborní a ať majte najlepší deň. Čaute.